Bratia a sestry, tuším, tu máme dneska menej detí. Sú prázdniny, že? No ale tí, ktorí ste tu, kľudne môžete ísť aj sem dopredu, aby ste lepšie videli. Keď nechcete, nemusíte. Dobre, o čom hovoril dnes, ale kľudne, kto má chuť, tak decka, poďte sem bližšie. Kto má chuť, kľudne poďte bližšie, lebo potom sa ťažšie vidí. Tu máme ešte kopec miesta vpredu. Dobre. Dobre, keď sme počúvali, o čom hovoril Pán Ježiš? Hovoril o poklade. Dobre. No, a lenže on hovoril, že ten poklad je čo? Za... Môžu aj rodičia pomôcť, samozrejme. Čo je s tým pokladom? Vie niekto? Že je zakopaný na poli. Dobre. A čo to znamená? Že my si ten poklad musíme čo? Vykopať. Decka, ideme vykopávať poklad, dobre? Dočkaj, ale na to musí mať nejaký nástroj, že? Aby som si ho vykopal. Tak napríklad, jak si vykopem taký poklad? S takouto lopatkou? Vidíš, to je taká zahradnícka lopatka a ja si ho takto môžem vykopať, že? Ale možno by mi to až tak nepomohlo. Počkaj, čím si ešte môžem pomôcť? Čakaj. Možno si ho tak vyštecujem. Že? Jak takí tie archeológovia, že? Takto si ho vykopú. No dobre, to im možno až tak nepomôže. Ačkaj, čo si, jak si ešte môžem vykopať ten poklad? Môžeme si ho vyťahnuť klešťami, že? Takto trošičku. Dobre. Jak si ho ešte môžem vykopať? Možno si ho vytlčem kladivom, ten poklad, že? Dobre, keby to nefungovalo, čo ešte môžem spraviť? Ačkaj. Ešte, že mám dlavačky. Ačkaj. Kde to mám? Môžem si ho vyšrobovať, ten poklad, že? Lenže to nemusí úplne fungovať. A keď už budem úplne zúfalý a neviem, čo mám s tým pokladom spraviť, tak si ho skrátka z tej zeme môžem vypilovať s takouto pilkou, že? No dobre, lenže problém je taký, že ten náš Pán Ježiš nehovorí o takej obyčajnom poklade, že? Ani o takej obyčajnej zemi. O čom hovorí Pán Ježiš? O srdiečku, že? No, a Pán Ježiš hovorí, že ten poklad je v tom srdiečku. No ale čo? Jak ja teraz ten poklad dostanem z toho srdca? Vyšrobujem si ho? Alebo si ho takto vyštecujem? Možno si ho vypilujem z toho srdca? Alebo vyťahnem kliešťam, jak u zubára? Možno ho vytlčem, jak murár? A možno si ho z toho srdca dostanem, jak záhradník? Že? No lenže tak to nefunguje. Pretože srdiečko je niečo iné, že? To není zem. Dobre. A čo myslíte, čo je tým pokladom, o ktorom hovorí Pán Ježiš? Deti, napadá niekoho, že čo to môže byť ten poklad? Jaška otázka. Rodičia, čo to môže byť ten poklad? Musíme tým našim deťom pomôcť. Duša, výborne. Čo ešte? Láska, veľmi dobre, ďakujem za zapojenie. Čo ešte to môže byť? Viera, určite krásny poklad, aj láska, aj viera, aj duša. Čo to ešte môže byť? Aj múdrosť to môže byť. Dobre, dá sa to všetko zhrnúť jedným slovom? Je to Boh.
ktorý je v srdci človeka. No dobré, a jak my ho vyťahneme von, deti? Tak asi pilkou nie. Ale čo môžem robiť? Môžem sa modliť? To je jedna vec. Ale ako ja môžem pomôcť môjmu kamarátovi odkryť, že v jeho srdiečku je vzácny poklad? Jedným slovom. A teraz si predstav, že ten kamarát mi ublíži. Vykašle sa na mňa. Možno ma urazí, možno ma aj ohovorí. Ako ja mu pomôžem, aby on v sebe uvidel vzácny poklad Pána Ježiša? Tak, že mu odpustím a že ho zase budem mať čo? Rád. Pretože len láska odkrýva poklad, otvára srdce človeka. Láska je ako kľúč. Iba ona dokáže otvoriť srdce človeka. Neurobí to ani pilka, ani lopatka, ani kladivo. Ale len to, keď druhých budeme mať čo? Radi, že?